Od automobilovej histórie poďme do súčasnosti, od športového skvostu k modernému SUV. Ťažko dnes predpovedať, či sa niektorý súčasný model stane o 50 rokov ikonou. Treba však uznať, že dnešné autá sú iné nielen tvármi, ale najmä technikou. V tomto smere je nová X3 nositeľkou pokroku vo využití elektroniky aj bezpečnostných systémov. Vďaka systému Dynamic Driving Control si môžete zvoliť jeden z troch režimov jazdy. Podľa toho elektronika nastaví tuhosť prúženia, reakciu motora na zošliapnutie plynového pedála, posilňovač riadenia, účinok DCS a radenie automatickej prevodovky. Konštruktéri pohonnej jednotky si svoju chvíľu slávy užili pri medzinárodnej ankete o motor roka. Ich 2-litrový turbodízel v nej získal prvenstvo. Malý štvorvalec má maximálny výkon 135 kW, teda 184 koní a maximálny krútiaci moment 380 Nm v rozmedzi od 1750 do 2750 otáčok za minútu. Takáto strojovňa dokáže rozhýbať statné SUVčko z 0 na 100 za 8,5 sekundy. Maximálku sme si nemali kde zmerať, ale výrobca ju ohraničuje hodnotou 210 km za hodinu. Ak je motor spriahnutý s 8-stupňovou automatickou prevodovkou, vyprodukuje iba 147 gramov CO2 na kilometr. To poteší každého priateľa prírody.